Dámy a páni, milí priatelia, všetkých vás vítam u dnešného nového videa. No a tentokrát sa nachádzame na úplne najkrajšom mieste na celom Slovensku. Je to Salaš z Bojska, pracne medzi Tisovcom a Breznom. Ako vidíte, dneska je piatok, technika je už pekne vyložená. Idem teraz na ešte jednu akciu, ale večer sem prídem a zajtra príprava na super svadbu, naozaj paráda. Mám tu chodúcu novinku, veľký nápis, love, vysoký 1,20 m, takže uvidíme, aké to bude vyzerať vonka úplne perfektne. 4 postavce, 6 svetelných hlav, nasvietenie celé miestnosti pomocou 20 reflektorov, dvojitá videoprojekcia, takže jedna projekcia bude vlastne presne tu za mnou a ďalšia projekcia bude vlastne priamo, kde vlastne bude sedieť hostia a tá vlastne bude, hopla, neviem, čo vidíme, a tam sa stiahne plátno, hore, hopla, tu je, sa stiahne a tam bude druhá videoprojekcia, to bude to úplne fantastické, úžasné a zábava až na bielo, takže toľko to ku vám. A učím sa, idem ďalej. Ve vietor veje po dolíne, ide a nik ide po dedine, prianičky zastále maličko ju boskal, a potom jej takto tíško šepkal. Potom jej takto tíško šepkal: Anka, Anka, ja ťa ľúbim, ja ti verenú lásku sľúbim. Anka, Anka, rád ťa mám, keď ťa Anka pohoská. Anka, Anka, rád ťa mám, keď ťa Anka pohoská. Pritom červenala a svojej materi povedala, že mala frajera, čo ju boskal včera, a ona mu za to ručku dala. Že mala frajera, čo ju boskal včera, a ona mu za to... Prší. Vážení a milí priatelia, zdravím vás z dnešného videa. Na začnem veľmi negatívnou vecou a budem naozaj veľmi konkrétny. Nerád to robím, ale urobím to, nakoľko mi to naozaj nedá pokoja. A v tejto chvíli naozaj jem kašu taká horúce, ako sa uvarila. Druhýkrát sa mi stalo, že som na Zbojskej, mám robiť ozvučenie sobáša, robím ho naozaj špičkovo a všade, kde prídem, si ho všetci chvália a povedia: wow, konečne ozvučenie, ktoré stalo za to, všetci to počuli, bolo to úplne na jednotku. A potom prídem na Zbojsku, kde robia sobáš ľudia z Tisovca, nejakým spôsobom zástupcovia štátu alebo štátnej moci, a vlastne oni povedia, že majú silné hlasy. Ja som chcel mať mikrofón, aby bol naozaj dobre počuť, aby nemuseli kričať, aby naozaj každý počul všetko, čo povedia. Oni ma stopli, že to používať nebudú. Ja som to slušne vysvetlil, že je to úplne bezpečne, to v poriadku. Naozaj mám širokopásne mikrofóny, alebo v zmysle, že berú od 1 metra, sú kondenzátorové. To znamená, mikrofón nemusí mať priamo pri ústach, ale kľudne 1 meter a je vás naozaj dobre počuť. A tí páni to odmietli a to ma veľmi mrzí, že ja pre vás robím niečo, čo naozaj má hlavu a petu, má to zmysel, a potom prídu takí ľudia, ktorí, ja poviem, sa hambia vystupovať a sa boja mikrofónu, nakoľko si mikrofóny kúšu a potom ich nepoužijú. Je to iba sobáš, potom je moja zába, to je moje, ja som tu od muziky a idem na to. Ahojte. Veľký aplauz.
Poprosím vás, hodí potlesk, také sem našim